Keodia je strategická kompetitívna hra pre 2 až 4 hráčov. Hráči súperia o priazeň velemága Chamtikota. Ich úlohou je vyťažiť čo najväčší počet drahokamov za 8 kôl. Do stredu stola uložíme poličko s drakom a okolo rozložíme ďalšie polička tak, aby vytvorili hexagónový tvar. Každé obsadené poličko dáva hráčovi po 2 surovinách. Červená predstavuje železo, zelená predstavuje drevo, žltá predstavuje síru a modrá predstavuje vodu. Každá farebná kombinácia má na druhej strane 6 druhov baní. Pri hode kockov sa aktivuje, ak padne nepárne číslo, párne číslo, 1, 2, 3, 4, 6 alebo baňa, ktorá vám na 100% dá 5 diamantov a následne nepoužiteľná. Ak sa poličko otočí, nie je možné už nej získať pôvodné suroviny. Hráči majú na výber 4 postavy, pričom každá postava začína s iným počtom pracovníkov, inžinierov, kariet a ciest. Horná časť základne nám slúži na pripisovanie dreva, železa, síry a vody. V pravej dolnej časti si vieme pripisovať drahokamy. V dolnej časti máme rozpísané, koľko nás čo stojí. Karta nás stojí 1 drahokam, môžeme si kúpiť maximálne 3 zaťah, môžeme kedykoľvek 2 zahodiť a 1 si potiahnuť a môžeme mať maximálne 6 na ruke. Po vylepšení budovy vieme zahrať aj 4 blueprintové karty, teda veže. Stredné poličko nám hovorí, koľko stojí pracovníci, ktorí ťažia. Stoja 2 diamanty, môžeme ich mať maximálne 9, po vylepšení budovy ich môžeme mať 12. Naľavo máme inžinierov, ktorí okrem ťaženia aj hasia, stoja nás 3 diamanty a po vylepšení vieme zahrať aj barikády. Pred začatím hry môže hráč zahodiť ľubovoľný počet kariet, potiahnuť si rovnaký počet kariet a zahodené karty zamiešať späť do balíka. Priložíte svoje poličko základní k mape. Následne priložíte svoje cesty a rozmiestnite na cesty svoje figurky. Na jednom poličku môžete mať maximálne 3 zo svojich figúrok. Na začiatku si hráč pripisuje základné suroviny. Každá figurka na poličku ťaží po 2 surovinách. Napríklad na tomto poličku máme 3 figuríny, dostávame za ňu 3 dreva a 3 železa. Následne si hodíme bonusovou kockou, ktorá nám vie dať navyše pracovníka, kartu, inžiniera alebo urobiť transakciu medzi drahokami a surovinami. Ak máme už odhalené aj bane, hodíme si aj klasickou kockou. V tomto prípade nám padlo číslo 3, takže táto baňa s 3 sa aktivuje. Ďalšie 2 bane nám nič nevyťažili. Na tomto poličku, keďže je iba jeden pracovník, vyťažil nám on 3 diamanty, ktoré si pripisujeme. V hlavnej fáze môžeme budovať cesty, otáčať polička, kupovať si nové figurinky, kupovať si nové karty a zahrať ich, vylepšovať svoju budovu. 5 základných útočných kariet, ktoré vám udeľujú 1 poškodenie, 4 veže, 1 karta, ktorá ničí všetko na poličku, 4 karty nástrojov, ktoré vám na začiatku ťahu pridajú extra suroviny alebo diamant, 2 sabotéry na ničenie kartov nástrojov alebo na ničenie veží, 2 geológovia, cez ktorých si môžete pozrieť, čo je na opačnej strane polička, munícia, ktorá vám dovoluje vystreliť, aj keď nemáte základné suroviny na strieľanie, vylepšenie, ktoré vám umožňuje cez diamanty si vylepšiť budovu, aj keď nemáte základné suroviny, vzducholoď alebo podzemný vrt, ktorý vám umožňuje si hoci kde na mape vytvoriť novú základňu, dvojnásobné vyťaženie základných surovín z jedného políčka a dvojnásobné vyťaženie diamantov z jedného políčka alebo z pokladu draka. V útočnej fáze používame základné karty, ktoré udeľujú 1 poškodenie, môžeme si postaviť veže, ktoré vždy udeľujú po 2 poškodeniach, alebo môžeme zahrať kartu Kabum, ktorá ničí všetko na jednom poličku a nie je možné voči nemu použiť hasenie. Ak nemáme dosť základných súrovín na výstrel, môžeme zahrať kartu Munícia a
a zaplatiť si cez diamanty výstrel. Na 2 políčka vedľa vašej základne vaši hráči nemôžu útočiť ani sa na nich postaviť figurkami. Všetky figurky, veže a cesty majú jeden život. Braniť sa dá pomocou figurky inžiniera. Ten hasí poličko, na ktorom sa nachádza, a všetky políčka naokolo. Dokáže hasiť za 3 body a polička, na ktorým sa nachádza aj barikáda, dokáže hasiť za 2 body. Barikáda takisto absorbuje prvé poškodenie. Ak hráč nemá na hasenie dostatok vody, najprv sa z polička odstránia figurky a aj veže a následne aj cesta. Hráč v útočnej fáze môže zaútočiť aj na jeden z dračích pokladov. Vyberie si, za koľko poškodení útočí, následne si hodí kockou a ak má rovnaký výsledok na kocke, získava za poklad diamanty. Záverečná fáza je rovnaká ako hlavná. Po ukončení ťahu pokračuje ďalší hráč v poradí. V hre sa nachádza aj 8 udalostí, pričom každá udalosť trvá 2 kolá. Prvá udalosť je vždycky turnaj, počas ktorej hráči na seba navzájom nemôžu útočiť. Následne sa vyberú náhodné 3 udalosti, teda dokopy 8 kôl. Pri udalosti Blizzard sa vám pripíšu drahokami iba z jednej bani za ťah. Pri udalosti Chrissy Market si viete raz za ťah vymeniť 3 suroviny za 1 drahokam alebo opačne. Pri udalosti Inšpektorát práce sa vám odpočítajú 3 kola. Na konci 3. kola musíte zaplatiť pokutu 1 drahokam za každého 6. až 12. zo svojich pracovníkov. Pri udalosti Pracovné zmluvy sa vám aktivuje v bonusovej kocke aj strana, ktorá je klasicky neaktívna a získate za ňou pracovníka. Pri udalosti Exekutor sa vám takisto odpočítavajú 3 kola. Do konca 3. kola musíte zaplatiť kartu pohľadávka s dlžobou 5 drahokomov. Ak to nespravíte, každé ďalšie kolo sa vám zvýši dlh o 1 drahokam. Pri udalosti Hasičské dni stojí každá platba o 1 bodu menej. Pri udalosti Podzemné červy prvý hráč v poradí hodí kockou pre všetkých hráčov. Bane s rovnakou hodnotou ako je na kocke, v nich sa objaví podzemný červ. Hráči následne musia udeliť jedno poškodenie do baní, kde sa objavil červ. Ak si výstrel nemôžu dovoliť, oddané figurky prídu. Po odohraní 4 udalostí hra končí a hráč, ktorý má najviac drahokomov, vyhral hru.